Čerstvý 70-tník, herec a v súčasnosti riaditeľ divadla Arena odštartoval svoju kariéru už ako študent stavebnej priemyslovky filmom Ivana Balaďu Tri kaštanové kone. Po absolvovaní VŠMU išiel z roli do roli ako mizantrop, Adam Šangala či Otelo. Hral vo filmoch Eden a potom, Deviate srdce, Trhák, až kým ho minulý režim počas nakrúcania v Nemecku neodsúdil k dobrovoľnému exilu. V zápätí sa však presadil aj tam, pôsobil a hosťoval na prestížnych divadelných scénach, nakrúcal filmy aj seriály ako Tatort či Ocenený trefik. Viac ako zo všetkých cien sa však teší z úspechov svojho syna, profesora na Univerzite v Oxforde. Ja som zvláštny typ herca, musím povedať. Ja nemám emócie. To je, nikto mi to nechce veriť, ale ja prídem na javisko, vidím von ako... A ja myslím na to, keď som v Prahe, pri tom monologu, myslím na to, či ešte chytím toho Gréka, lebo on má opnúť do pol jedenástej, má tapas. V Nemecku som sa to naučil, keď som prvýkrát v živote sa pokúsil, mal som jeden na Schauspiel z Hamburgu, kde je 1200 ľudí, som mal jeden monolog kráľa, v jednom Shakespeareovi, ktorý hovorí o exile. A vtedy som si myslel, to je ten moment, keď ja emotívne proste tých ľudí zasiahnem, pretože je to môj osud. Dal som tam všetky moje emócie, ktoré sú možné a som zistil, že sa na ňa pozerajú ako na debila. A potom, keď som jedného dňa si povedal, tak žiadne emócie, tak som ich emočne zasiahol. To znamená, že ja nemám žiadne emócie v tomto slove. Ja som úplne nepochopiteľný a herec na javisku nič necítim. Ja len viem, že mám odísť, prísť, urobiť odísť a myslím na to, či stihnem to od Gréka, alebo čo, alebo nestihnem a či bude teplá voda v sprche, ktorá tam niekedy chýba. Vždy, keď prišiel medzi ľudí, tak sa mu zdalo, že je ten najnemožnejší človek na svete a že ho všetci považujú za šaša. Povedal som si, dobre, keď to chcete, tak ja budem robiť pred vami šaša, keď to chcete. Ja budem robiť pred vami šaša, potom sa na mňa pozriem a poviem, vieš čo? Ešte im bude. Čo čumíte? Čo na mňa tak čumíte? Čo? Všetci? Čo? Aj tak ste všetci nemožnejší, ako som ja. Umenie je pokus. Ja si myslím, že je strašne dôležité sa pokúsiť niečo urobiť, niečo iné, niečo nové za cenu flopu. Za to, že to nevíde. Pretože keď človek stále robí zabehanie to, čo je dobré, tak sa nedostane ďalej. Keď sa môžem láskavo teda pri mojej neskromnosti, ktorá je všeobecne známa, arogantnosti, ktorá je všeobecne známa, našou úlohou je všetko spochybniť. A to znamená, že všetko, čo platí, urobiť neplatným. Prečo napríklad umelci začali chodiť vo svetroch na premiéry? Pretože išli porušiť tie základné principiálne konvencie, ale aj názory, hodnoty, spoločenské hodnoty. Ja som videl teraz prednedávnom jeden rozhovor medzi jedným židovským profesorom a medzi jedným z arabským profesorom. A čo ma najviac zaujalo, že ten arabský profesor povedal napríklad o demokracii, hej? To, čo si napríklad ľudia, povedzme, z VPN napríklad, áno, keď mali VPN, si myslí, že demokracia je to, čo oni považujú za demokraciu. To je ten principiálny omyl. On povedal, demokracii nie je posledné slovo. Každá pravda je otázkou diskusie. A takisto je to aj v divadle, a takisto je to aj v umení. Všetko, čo platí, prečo prišli impresionisti? Prečo? Lebo vniesli svetlo, porušili konvenciu svetla. Ako hovorí môj múdry syn, že Einstein má dovtedy pravdu, kým sa mu nedokáže, že ju nemá. Chceš si vypočuť príbeh tejto platne? Čo? Chceš si vypočuť príbeh tejto platne? Nehádaj sa s otcom. Mojou úlohou je spochybniť všetko to, čo platí. A divadlo Arena to, myslím, naplňa. A ja myslím aj môjim herectvom to spochybniť. Postavil na nohy a drží pri živote. Myslím si, že celkom života schopne divadlo Arena, ktoré sa mu podarilo ukotviť v tomto našom divadelnom priestore. Myslím si, že celkom hlboko a nastálo. A ja som plachý, neistý človek. To nikto neverí. A tá arogancia, to rebelanstvo, to je práve to, o čom som hovoril. To je otázka myslenia, to není otázka povahy, to je moja povinnosť, to som povedal, to je povinnosť nás umelcov,
všetko porušiť, aj spoločenské zásady, aj to, čo platí spoločensky. Rozumieť? Proste jednoducho, jediné, čo sa nesmie porušiť, čo sa nesmie porušiť a čo proste je nemenné, tak to je al dente. Že špagety musia byť al dente. Člověk jako vidí až po nějaký době, nebo když je s ním díl, Jura je hrozně citlivý, hrozně křehký. To se mi líbí. Přitom, jak je kolikrát takový jako drsný, třeba pro okolí působí, je strašně, strašně takový křehonkej citlivý. Já když točím s Jurajem, tak mě to motivuje jako, on je takový hnací motor. A to mě na tom baví. A nikdy nevíte, co v dalším záběru udělá. Nikdy to neudělá stejně. Pokaždý nějak jinak a pokaždý vždycky nějak překvapí. Mě velmi zaujalo jako chlapca. To bylo jedno z mojich prvých poznání velkých, že těžším kameňom člověk dohodí ďalej jako ľahším. A to jsem zjistil podle toho, že jsem se pokoušel kameňmi prehodit na hlavnom námestí v Prešove sťahovací voz, a čo sa mi nedarilo, tak potom jsem zobral taký poriadny burkovec. A tým sa mi to podarilo prehodit ten voz a zhodou okolností jsem strafil nějakého policajného plukovníka rovno do hlavy, ktorý išiel okolo na bicykli, ktorý to považoval za atentát v roku 1951. A začal ma naháňať po tom dvore, po tej Pavlači, toho domu, ktorý v podstate je dneska divadlom. Divadlo prevzalo práve ten byt, kde ja som v podstate Prešovské divadlo staré, kde som sa narodil. Pamätám sa len na to, že sme nepristali nikde v žiadnom byte, ale v hoteli Carlton, pretože náš byt ešte nebol hotový a to bolo prvé stretnutie s hotelom. Prvé stretnutie s hotelom a odtedy ja som veľký hotelový fanúšek. Keď prídem do hotela Carlton a vidím, že tam niekto prišiel na tú myšlienku, tie nádherné, to ani neviete, tie nádherné dvojkrídlové, ružové, z ružového mramoru schody, niekto prišiel na tú myšlienku vybúrať a z druhej strany je tam bila. Trošku sa nad tým zamyslím, či s tým, čo máme, s tým málom, čo máme, či zaobchádzame tak, ako by sme mali a či by sme na to nemali byť hrdejší a trošku citlivejší. To ma teda napadá. Ja som vyrastal v Bratislave, samozrejme. Moje prvé stretnutie som prišiel a som išiel na Palisádo, kde sme teda, potom keď sme sa už presťahovali do bytu, tak som našiel svojich rovesníkov a som mu niečo hovoril a on na mňa pozeral a hovorí, že ja ti nerozumiem. Ty neznáš Hutoric po slovensky? To znamená, že už aj do tej Bratislavy som prišiel v podstate ako cudzinec. Tu platu do obalu, že ja som Rockefeller, že ja chodím električkou, že mám šoféra a chod sa len odstrieť, ako vyzerá, ako Beatles, že ťa vyhodia zo školy, tak pozri sa, ako vyzeráš, to je čo strašné. Mňa odtiaľ vyhodili. Najprv som stavebnú priemyslovku neskončil, samozrejme ma vyhodili. A potom na tretí krát som ju skončil. Z vojny ma vyhodili, z vojny, pretože to bola generačná výpoveď, naše vlasy vtedy a široké nohavice. Potom ma vyhodili z Vysokej školy muzických umení, tu som skončil tiež na tretí krát. Potom ma vyhodili z divadla na Korze. Potom ma vyhodili zo štátu. Takže v podstate som vedel, kedy ma vyhodia z divadla Arena. Ja som prežil krásne obdobie mojho života v baroch a s prostitútkami, ktoré boli naši najlepší kamaráti, s ktorými sme nikdy nič nemali. A prežili sme priateľstva, prežili sme prepité noci, ale každopádne, čo nás spájalo, bola generácia. My sme mali generačný pocit. To je generačný pocit. Nás spájala generácia. My sme mali za čo bojovať. A my sme bojovali za to, čo dneska tu je. Popularita tej generácie súvisí s tým, že ľudia mali pocit, že my sme ako predstavitelia ľudí, ktorí proste si zachovali nejakým spôsobom slobodu. To súvisí aj s búrlivým životom a so všetkým. Je pravda, že my sme mali výsostné postavenia, že nám ten režim aj toleroval to, že niektorým, že s ním nespolupracujeme tak, ako si to predstavoval. Bolo to krásne obdobie nášho života. Adam Šangala, krásny trojdielný film Straty a nálezy, ktoré sa vysielajú stále a ďalej a ďalej. To sme boli istá generácia, ktorí sme rovnako cítili teda, ktorí sme sa stretli v divadle na Korze, či to bola Magda Vaša, Milan Kňažko, Maťo Huba, ktorí sme išli ďalej a potom z televízie do televízie a stretávali sme sa stále tí istí. Aj s režisérmi, s Milošom Pietorom, samozrejme, ktorým som ja tak strašne veľa pracoval. Potom Nová scéna, kde boli tie postavy, ktoré skutočne ako Astrovu, Jojvánovi, Mizantropovi, Laertes a tak ďalej a tak ďalej. Krásne postavy, samozrejme. Potom prišlo Slovenské národné divadlo,
kde som hral Otelovi a Králové Lírovi a Platonova a Chlestakova, no proste titulné nádherné postavy. V 91. roku vydala nastupujúca generácia publikáciu Slovenské národné divadlo 80. rokov, kde tieto inscenácie, ktoré som teraz spomenul, som hral tieto titulné postavy, boli uvedené ako profilové inscenácie, nielen režisérov ako divadla. A v celej tej knižke o tom divadle nebolo spomenuté ani raz moje meno, ani moja fotografia. Neviem, či sa za mňa hambili, alebo... Už nikdy nič nebude ako na skle malované. Nič iné, iba lasica a na skle malované. Nič iné, iba lasica, na skle malované a dvojitá porcia zemiaky. Ja som si vždy myslel naivne, že proste tu ľudia budú pyšní na to, keď proste nejakým spôsobom budem reprezentovať túto kultúru aj v zahraničí a že proste mi to budú tolerovať, a v tom som sa pomýlil. Hral som v Mníchovskom kamerspiele, v jednom kultovom nemeckom divadle. Tá situácia už v tejto pospolitosti, kde bolo jasné a známe, že človek nemôže hrať vonku herec, pretože jazyk je rozhodujúci a ja som to nejakým spôsobom nejak narušil túto výhovorku. Bolo to neudržateľné, aby eventuálne som sa sem vracal do Slovenského národného divadla s týmto backgroundom. No. Ja som sa nikde nevrátil, pretože ja som nikde neodišiel. Mňa tento štát, alebo minulý štát, teda ten totalitný štát vyhodil do exilu. Je rozdiel medzi emigráciou a exilom. Exil je, keď odídeš na skúšku do divadla, a na filmovačku Via Mali, s tým, že sa o 2 týždne vrátiš a už sa nikdy vrátiť nemôžeš. Pretože mi na filmovačku, ktorú mi povolili, doručili rozsudok na 3,5 roka väzenia a zabavenie ešte celého mojho majetku. Nič sa nedialo a pritom sa tak strašne veľa stalo. Ty ma naozaj nenávidíš? Milujem ťa! Aj ju! A to je problém. Nikto to nevedel pochopiť, že prečo tam taký nejaký chlapec zo Slovenska stojí vedľa Fossa, Bildgrubera, tie mená, ktoré tu možno nič nehovoria, ale to boli tí najväčší herci, ako Eva Mattes, Ilse Ritter, ja neviem, Jutta Hoffmann, Hermann Lause a tí všetky, ktorí zrazu tam stál nejaký Kukura, niekde z Bratislavy a s akcentom tam hral toho nenormálneho Antónia. Tá drzosť toho Petra Sadka, že vám vedľa nich postavil, povedzme, do Schauspielhaus am Hamburg, kde Gründgen zhral Fausta, kde to proste znamená dneska tá reč všetko na svete, aby narušil pravdu. Rozumiete? Že to platí, že oni sú najlepší a že to je posledné slovo, ako v tej demokracii povedal ten arabský profesor. Preto bol jeden z najväčších európskych režisérov, zrejme. Preto ma tam dal do toho, k tomu Simelovi, medzi tým, ja som hral toho Formana, tú hlavnú postavu zo Simelovho románu Hurravy Liebenoch, titulnú postavu, kde všetci tí veľkí herci hrali malé postavy. Ja som si vždy myslel, že preto, aby ich vyprovokoval, aby ich urazil. A teraz si uvedomím, že to vlastne že je to ďalej, že on myslel ďalej, že on to robil preto, aby narušil to, čo platí, aby to, čo platí, už neplatilo. Chcel som sa len najesť! Nič viac len najesť! A to si nevedel prispýtať? U grovky pronajovej stačí zaklopať, poprosiť. To predsa každý vie. Zmilujte sa, vaša osvietenosť. Keď som ťa volala do svojich služieb, odmietol si. A keď ťa prichytia pri zbojstve, kričíš zmilujte sa. Tvoj pán bude mať asi pravdu. Lieskovica je jediná reč, ktorej rozumiete. S tou nemčinou to je tak, že ja som prežil svoj život s mojou manželkou a som šťastný, že tak som mal takú manželku, stála pri mne a reč sa v podstate najlepšie učí v posteli. A to som tým pádom, že som sa rozhodol s ním žiť, tak som to sa musel zdať. Samozrejme. Najlepšie sa cítim tam, kde je môj muž, kde sme spolu. Snažíme sa o to, aby sa to stávalo často. Ja nemám ten typický akcent, povedzme, ja hovorím inak. A on nevie, či som Fín alebo čo. A tam žije toľko cudzincov, ktorí hovoria trochu inak, že proste nejakým spôsobom sa to akceptovalo. Dabovali ma vo Via Mále, pretože to sme robili v angličtine. A Wilden Fünfziger, ale potom už tam sa nedabovalo. Aj v Nemecku. Ja som vždy nejakým spôsobom som sa snažil tie role si vyberať podľa nejakej kvality. Nejakým spôsobom ma tak prijali do svojej rodiny a tam som s nimi proste žil a chodil a filmoval. A som 2 roky strávil na Majorke. Som precestoval 30 krajín s jedným seriálom. S jedným seriálom, čo bolo úžasné, pretože
každej z tých krajín sme strávili skoro 20 dní a v zmluve som mal 10 filmovacích dní a ten zvyšok v tých najlepších hoteloch na svete, ako Hotel Phoenician alebo Hotel Half Moon, proste hotely, ktoré... Ja som veľký fanúšek hotelov. To sú proste zážitky, však veď som nakrúcal v Grónsku, nie? Na ľadovci som nakrúcal, na Fidži som nakrúcal, ja neviem, v Namibii, na púšti. Proste som skutočne prešiel v Austrálii dvakrát, v Brazílii dvakrát, v Mexiku trikrát, v Južnej Afrike som povedal dvakrát. No proste po celom svete, za celé moje obdobie, asi 150 tých filmov som nakrúcal trikrát v Hamburgu. Hovoril som buď v angličtine, alebo v nemčine. Tie filmy, samozrejme, to spoluprácu s tými najväčšími nemeckými hercami, okrem Bruna Ganza. Úžasný bol napríklad Manfred Krug, proste Iris Berben. Tak áno, tak Traffic, si človek zoberie Traffic, samozrejme, nesmiete zabudnúť, že dostal Emmy Award v New Yorku. To znamená, že myslím, že ten život bol teda po tejto stránke, okrem tej samoty, ktorá sprevádza každého z nás, ktorý v podstate sa pokúsime niečo v živote dokázať. Takže je to spojené so strašnou samotou a hotelovými izbami a s krátkými kamarátstvami. Juraj Kukura je na place prostě, to je parťák. A to mě na tom baví. On nikdy nehraje sám na sebe. On mě nutí ho tak jako rozmazlovat, pořád ho tak jako obskakovat a opečovávat a tak. V podstatě my žijeme taký istý život ako všetci ostatní. Len tá samota je oveľa intenzívnejšia. Tá samota tých hotelových izieb a samota po obedi pri skúšaní divadelných hier v cudzom meste. A Filip je v Oxforde, je tam profesor. Táňa je teraz v Kanade, pretože je tam zomiera sestra a ja som tu. To znamená, že to až také jednoduché. Zvonku to vyzerá veľmi krásne, ale v podstate žijeme taký istý život ako všetci ostatní. Sú okamihy, keď je človek šťastný. Keď sa narodil Filip po tých všetkých pereputiach, ktoré sme mali vôbec tým, aby sme mohli dieťa vôbec mať a že urobil takú neuveriteľnú kariéru a teraz sa dostal Einsteinovú profesúru. Filip to je jedna z najvyšších profesúr, ktorá je ešte nad profesúru. Takže môžeme my Slováci na ňu byť pyšní, že máme takéhoto vedca. A je pravda, že ten Filip to je v podstate mi len vracia to, čo ja som mu dal, že ja som bol stále preč. Ale každá možnosť, keď som mal, pokiaľ nechodil do školy a pokiaľ to tak, určite som vždy ho brával so sebou a bolo to vždy úžasné s tým cestovať. Sme veľa spolu športovali, sme mali psa. Na všetko, čo si pamätám, musím povedať veľmi pozitívne. Rodič má mať dobre vychované, nevydarené deti. Lebo keď ich máte nevydarené, tak potom ich máte na Veľkú noc, na Štedrý večer, v sobotu, v nedeľu na šniclu, v stredu prídu po 50 eur a stále ich máte doma. A tak to, čo ja, keď Filip prednáša v Singapúre a prednáša v Chicagu a v Paríži a všetko. Ja si myslím, že on je veľmi spokojný s tým, že som v inom obore. Takže aj ja som s tým spokojný. V mojom živote je to tak strašne veľa, ja som tak strašne veľa. Keď si zoberieme tých 150 produkcií, povedzme, asi 150 produkcií len v zahraničí a tie všetko, a tie produkcie, každý v nejakej inej krajine a v nejakom inom meste, v inom hoteli, tak samozrejme sú pre mňa veľmi dôležité, ako Ema Destinová, Stíny horkého leta v Čechách, ktoré som natočil, a s Úhorom spolupráca tu na Do zbrane kúruci. Už mesiaca skrývame aj pred psami, aj pred ľuďmi. A ten najväčší pes Zamutovský si veselo chodí po svete. Tak s Bohom, nech vás vši zožerú. Nikto ťa nezvolil za kapitána, uni! Zamutovského krv by padla aj na naše hlavy. Počujete, pánov sa zastáva. Lebo nás chceš doviezť na šibenicu. Aj tak nás obesia. To je jeho výrok, že herectvo začína tam, kde šlapete po neistote, kde chodíte po nevyšlapanom teréne, ktorý proste... Všetko ostatné je šmíra, on hovorí. Vstúpiť niekam tam, kde ešte človek nestál, báť sa toho, že sa možno prepadne a vyškriabávať sa z toho. A toto on na všetkých hercoch, ktorí hrajú v tomto divadle, v divadle Arena, on to vycíti
a dokáže im pomôcť. Tom je geniálny intendant. Geniálny. Keď skúšam v tomto divadle a on príde na generálku ako riaditeľ, pozrie si, okamžite vie, kde povedzme je chyba. A že sme na to my neprišli, viete, to je proste tak... Tak to je Juraj. On proste je lavína. Keď som sa pýtal, že ako to je so spracovaním mojej zahraničnej činnosti, ako je München Kammerspiele, Residenztheater München, Schauspielhaus Hamburg, Schauspielhaus Basel, Schauspielhaus Bonn a tak ďalej a tak ďalej, tak v podstate mi bolo povedané, že oni nespracovávajú zahraničnú činnosť v podstate. Takže tým, že som nehral ani v Spišskej Novej Vsi, ani v Trnave, ani v Žiline, ani v Martine. Tým pádom v podstate je vyčerpaná možnosť divadelného ústavu o mne niečo napísať. Je výnimočný. Do istej miery pre mňa výnimočnosť v umení znamená aj to, neschopnosť si daného umelca spojiť s niekým, s jednotlivcom, alebo s generáciou, alebo so skupinou, alebo s divadlom. Výnimočnosť, ktorú nedokážete prirovnať, ktorá je jedinečná. A myslím si, že tým Juraj je. Pán Boh nám dal 24 hodín. To je málo času poriadne sa vyspať. Nie je to ešte robiť pokánie. Vítajte v pekle, detičky. Juraj je jako herec v první řadě neuvěřitelně disciplinovaný. A to mě na tom jako neustále udivuje. On, takovej bar, takovej pan herec, už by si možná mohl dovolit trošku maníry. A Juraj nemá. On je strašně skromnej, pokornej. Chodím peši a kým prídem do toho divadla, tak ma to stojí okolo 10 eur. A ja, keď mám taký pocit, že mám dať, keď mám. Hovoria, že aby som to nerobil, pretože to je mafia, že okrem toho, že to proste toto. A mne je to jedno. Keď z 10 ľudí 9 krát dám zle a jednému pomôžem, tak mi to stálo za to. Okolo jedného a vidím, že tam práve balil ráno, bolo 2 stupne, balil tam taký ujko, tam balil svoje veci. A on nič odo mňa nepýtal, tak som si povedal, ten potrebuje. Tak som išiel a dal som mu, hej, a dal som mu euro. A on hovorí, Pane Bože, to budem mať dnes ráno na kávu. Tak som sa otočil a dal som mu ešte 5 euro. A on povedal, Pán Boh vám to odplatí. A potom som išiel ďalej a tam bol taký, ktorému často dávam. A hovorí mi, a už som nemal, ne? Som bol vyčerpaný z tých menších týchto. Tá, pán Kukura, dobrý, no a dnes nič nedáte? A tak, ja. Tak som išiel, ale ste zostarol. Takže ono to prináša aj to, no proste, no, takže je to tak, no. Ale každopádne strašne je dôležité, že tí, čo majú, si myslím, že je dôležité, aby sa vedeli podeliť. Zabilo vás? Že už sa nedokážete smiať ich vtipom? Lebo ste ma stretli. Humor je problém, pretože ja idem do Prahy ráno o 6:00, zapnem si rádio a tam sú dvaja moderátori, ktorí idú do 9:00 a od 6:00 do 9:00 sú vtipní. A oni sú takí vtipní, že ja sa nieraz nezasmiem. To znamená, že nemajú žiadnu inú ambíciu, len byť vtipný. A to potrebuje selekciu, tak ako robil Horníček. Horníček povedal poentu a potom dal ešte nad tú poentu a ešte a potom bol chvíľočku vážny. Čeplín bol toľko smutný, koľko bol vtipný. Bez toho to nejde, jednoducho.
komediálne role, samozrejme, ja si myslím, že práve v tomto je, že na Karamazovcu, na starom Karamazovi sa môže veľa nasmiať. Veriť Boha je na stará. Ale veriť čerta, to je moderné, to je iné. To neveriť čerta z vás, nech po mne hodí kam radšej chvíľu. Je nesmierne aktívny v tom. Chce naozaj každú premiéru v Hamburgu, každú premiéru v Berlíne proste poznať, vidieť, rozumieť, prečo sa to deje práve tak. On má toľko energie, toľko nápadov, toľko všetkého, že neviem si to predstaviť. Tak on sedieť doma a vykašľať sa na prácu, to je absolútne vylúčené. To je absolútne vylúčené, není možné. On potrebuje tú prácu, má rád tú prácu. To je, sedieť doma, to by nebol on. Ja sa na seba nepozerám. Ja proste toho človeka nemusím. On mi neprišiel ani spôsob na nervy. Ak sa pozriem na kúsok, tak mi je všetko na nervy, prečo som to neurobil inak, že to mohlo byť lepšie. Ja teraz točím Zoltána Maxa. Zoltán Max nebude Götz Georg Šimanský. Ja v podstate Kukura už nie som, to je pravda. No, to je pravda, že ja už som Zoltán Max, o tom som už niekoľkokrát hovoril, to je tá známa príhoda, že samozrejme, ako mi hovoril ten malý chlapec, ja ťa poznám, nemyslím, že ťa nepoznám, ja ťa veľmi dobre poznám, ja som ťa videl v televízii, keď si bol ešte Kukura. Tá moja životná cesta ma dovedla k tomu, že som všade v zahraničí, nikto mi nič nevrátil. Ten známe, že niektorí ľudia nikdy neodpustia, ti nikdy neodpustia to, čo ti urobili. Teda pri mojej neskromnosti, ktorá je všeobecne známa, arogantnosti, ktorá je všeobecne známa. Našou úlohou je všetko spochybniť. A to znamená, že všetko, čo platí, urobiť neplatným. Prečo napríklad umelci začali chodiť vo svetroch na premiéry? Pretože išli porušiť tie základné principiálne konvencie, ale aj názory, hodnoty, spoločenské hodnoty. Ja som videl teraz prednedávnom jeden rozhovor medzi jedným židovským profesorom a medzi jedným z arabským profesorom. A čo ma najviac zaujalo, že ten arabský profesor povedal... ...najdôležitejší človek na svete a že ho všetci považujú za šaša. Povedal som si, dobre, keď to chcete, tak ja budem robiť pred vami šaša, keď to chcete. Ja budem robiť pred vami šaša, potom sa na mňa pozriem a poviem, vieš čo? Čo čumíte? Čo na mňa tak čumíte? Čo? Aj tak ste všetci nemožnejší ako som ja. Umenie je pokus. Ja si myslím, že je strašne dôležité sa pokúsiť niečo urobiť, niečo iné, niečo nové za cenu flopu. Za to, že to nevyjde. Pretože keď človek stále robí zabehanie to, čo je dobré, tak sa nedostane ďalej. Keď sa môžem... Láska. Krúcal filmy aj seriály ako Tatort či Ocenený trafik. Viac ako zo všetkých cien sa však teší z úspechov svojho syna, profesora na univerzite v Oxforde. Ja som zvláštny typ herca, musím povedať. Ja som zvláštny, ja nemám emócie. To je, nikto mi to nechce veriť, ale ja prídem na javisko, vidím von ako... A ja myslím na to, keď som v Prahe, pri tom monologu, myslím na to, či ešte chytím toho Gréka, lebo on má opudel do pol jedenástej, má tapas. V Nemecku som sa to naučil, keď som prvýkrát v živote sa pokúsil, mal som jeden na Schauspielhaus v Hamburgu, 1200 ľudí. Čerstvý 70-tník, herec a v súčasnosti riaditeľ divadla Arena odštartoval svoju kariéru už ako študent stavebnej priemyslovky filmom Ivana Balaďu Tri kaštanové kone. Po absolvovaní VŠMU išiel z roli do roli ako mizantrop, Adam Šangala či Otelo. Hral vo filmoch Eden a potom, Deviate srdce, Trhák, až kým ho minulý režim počas nakrúcania v Nemecku neodsúdil k dobrovoľnému exilu. V zápätí sa však presadil aj tam, pôsobil a hosťoval na prestížnych divadelných scénach. Som mal jeden monolog kráľa v jednom Shakespeareovi, ktorý hovorí o exile. A vtedy som si myslel, to je ten moment, keď ja emotívne proste tých ľudí zasiahnem, pretože je to môj osud.
Dal som tam všetky moje emócie, ktoré sú možné. A som zistil, že sa na ňa pozerajú ako na debila. A potom, keď som jedného dňa si povedal tak žiadne emócie, tak som ich emočne zasiahol. To znamená, že ja nemám žiadne emócie v tomto slove. Ja som úplne nepochopiteľný a herec na javisku nič necítim. Ja len viem, že mám odísť, prísť, urobiť, odísť a myslím na to, či stihnem to od Gréka, alebo čo, alebo nestihnem a či bude teplá voda v sprche, ktorá tam niekedy chýba. Vždy, keď prišiel medzi ľudí, tak sa mu zdalo, že je ten najnemožný.